Tie médiá Nepreháňaj, nepostavím. upokoj sa, Alma, prosím ťa, upokoj sa. Nepočuješ? No, si veľmi pekná naozaj. Veľmi pekná. Ja som rozmýšľala, že kto by mohol chcieť takto ti ublížiť. Kto to mohol urobiť? Neviem. Jediný človek, ktorý si vymýšľal o mojich plastických operáciách, je Robert. Robertka? Si istá? Nie. Zrejme, že som si istá. Toto vyzerá ako jeden z jej výmyslov. Áno, ja ju zabijem. Prisahám, že teraz ju dorazím. Toto je príliš. Pozri, zabav nejako média. Dobre, ja vyjdem vchodom pre služobníctvo a ty si niečo vymyslí. Ale nech odídu, prosím ťa. A ty mi pomôž prezlieť za Roberta. Prisahám, že ma budeš počúvať. A nedvíhajte telefón. Neotvárajte dvere ani nič nerobte, lebo nás dorazí. Tu máš. Roberta, Tu máš. čo robíš? Neviem, čo mám robiť. Áno, všimla som si. Už viem, čo urobím tomu profesorovi. Chceš počuť, aký mám nápad? Áno, hovor. Naučím ho správnym Moresom. A nikto na to nič nepovie, lebo tu nejde o pohlavia. Veru tak? Páči sa ti to, mačička? Takto, Malé či v skutočnosti, Roberta, som ti nič nerozumela. Vôbec Páčia sa mu nič. maličké alebo veľké? To mi pripomína niečo, čo mi spôsobuje závrate. Točí sa mi hlava. Nie, nestraž ma, nie. Maniere môže mať Mia, môže ich mať Sol, ale ty nie, mačička. Nie, mačička, ty nevieš, čo som urobila. Čo si urobila? Ty ma zabiješ a ak nie, zabijem sa sama. Ja som povedala Teovi, že s ním pôjdem na obed k jednej z tých báb, ktoré tam ležia a ktoré majú v hlave... Čo? Len samé piliny. A čo? Akože čo? Nechcem tam ísť a neviem, čo mám robiť. Sľúbila som mu to, ale nemám chuť. Ale prečo nie? Akože prečo nie? No tak, Roberta, nerozumieš mi. Počuj, čo je na tom? Si predsa kamarátka Roberty Pardohovej. Koho? Roberty Pardohovej? Ty mi nerozumieš, Roberta. Ja tam nepatrím, chápeš? Budem sa cítiť veľmi nepríjemne. Jasné, ako 5. koleso na voze. Nehodím sa tam, vieš? Aké 5. koleso? Ideš s Teom a budeš tam s ním. Nie si žiadne 5. koleso. Jasné? Naozaj si to myslíš? Samozrejme, že si to myslím. Ideš ho tam podporiť kvôli jeho mame, čo je veľmi vážne. Máš pravdu. No? Áno, urobím to pre ňoho. Správne. To je všetko, čo som ti chcela povedať. Tak tá hlúpaňa. Nemôže ísť s Mackenzievcom. Vieš, to veľmi pívam. ťa mám rada. Musím niečo urobiť. Bude to zábava. To si píš. Boli Poketová z bazára. Ale aká náhoda, že ťa tu nachádzam zatvorenú a v sobotu večer ty, taká moderná. Ja nie som zatvorená v žiadnom prípade. Čo ti je? Vyzeráš čudne chodíš. Nie si tu zatvorená? A čo tu teda spolu robíte, dievčatá? Lebo ste tu spolu, nie? Samozrejme, že nie sme spolu. Nie, vy tu máte večierok, môže sem ísť ktokoľvek iný, nie? Selina, čo tu ty robíš? Mala si sa udobrovať s mamou. Nechala si ma doma samú so všetkými problémami, ktoré mám. Nevieš, čo prežívam. A ty si policajt, alebo čo? A teba to čo zaujíma, slečinka? A čo keby som aj bola? Policajtka. Buď ticho, lebo ti... Selina, už si povedala mi, že si sa pohádala s mamou a že ťa vyhodili z domu? Čo? A prepáč, nemala som to povedať, alebo čo? O čom to hovoríš, Pilar? Je to pravda, Selina? No áno, ale nechcela som ti to povedať, vieš, lebo pri tom všetkom, čo máš a aké máš problémy, tak je to ťažké. Ale prečo si mi to nepovedala, ty hlupáčik? O nie, prepáč mi, kamarátka, prepáč, prosím ťa, prepáč. Cítim sa hrozne, povedala som ti škaredé veci, prepáč. Prepáč mi, prosím ťa, prisahám, že som to nevedela. Odpustíš mi? Áno, samozrejme. A vy čo sa pozeráte? Nič. Nie. Pokojne, chceme odísť, dobre. Majte sa tu pekne, že si nikdy nepil a nikdy si nerobil hlúposti. Nie. Čo keby sme sa... Nie, nikdy. Čo keby sme sa dohodli? Dohodli. Ešte si ma chceš aj kúpiť? Nie. Poďme, okamžite. Poďme. Kamarát, dobre, počúvaj ma. Ja som syn predsedu vlády. Koho? Predsedu vlády. Tu máš. Si syn pána Bustamante. Áno som. Vieš čo? Prepáč mi, kamarát. To nič. Všetko v poriadku? Jasné.
Keby si niečo potreboval, zavolaj. Dobre. Prepáč, Neboj sa. mrzí ma to. V pohode. Poriadok. Už ťa mám. Čo vravel? Že je to syn predsedu vlády? Áno. Už sa prestaň tak tváriť. Nepáči sa ti moje umelecké dielo? Tvojmu umeniu naozaj nerozumiem. Počuj, ale stále mi tu niečo nehrá. Čo ti nehrá? Neviem, prečo Teo trávi toľko času s tou akože princeznou. S tou plochou latou. Haha, nie. Len mi nepovedz, že žiarlíš na princeznu? Ona... Pozri, tá baba pretá neexistuje. Myslíš, že neexistuje? Pozri, tu máme celú skupinu hlupaní, jasné? Áno. Mia... Presne. Aha. Sol? Malička. A Rákel? Neexistujú, jasné? Neexistujú. Teraz ťa dorazím, Roberta. Prisahám, že ťa dorazím. Poď sem, poď. Počúvaj, bola si naozaj super. Veď ty si zachránila si Selinu a navyše si bola veľmi prirodzená. Veď to nič nebolo. Počuj, niečo sa mi zdá zvláštne. Čo? Vieš, prečo si vždy sama? Prečo nie si v nejakej partii? Lebo jediná partia, ktorá existuje, je Mína. A keď nie si tam, tak proste neexistuješ. Ešte je tu. Robertina partia. Čo ty Nie, na to? Robertina partia s tým ani nič nemal, lebo v tej partii je 1000 báb. Vieš, tá Mína bola vždy veľmi exkluzívna a viac bola in. Ale tiež... Je to aj vaša vina, lebo celý čas ste celé hotové, Mia sem, Mia tam a... Prepáč? Ty mi prepáč. So mnou to nemá nič spoločné, ani mňa nejako neovplyvňuje. Vlastne som sa už snažila ich rozbiť, chápeš? Áno, ty mi, ale to ti nenapadlo ešte nič lepšie? Ako čo? Ako napríklad založiť si aj inú partiu. Myslíš? Áno, myslím. Vieš čo? Rozdelíme ich. Počúvaj, čo ti teraz poviem. Áno, ty mi. Ty si videla správy v televízii a bežala si ma zabiť. Jose, ty môžeš nás nechať o samote? Nie, radšej tu zostanem, keby náhodou. Keby náhodou čo, sme v pohode. Áno, dobre. Ozaj, Alma, keby niečo, zavolajte ma, lebo sa bojím. Nič sa nestane. Čo? Zbláznila si sa, alebo čo sa stalo? Myslíš si, že by som to urobila? Zlatko, prepáč, láska moja. Ja som si myslela, že je to jeden z tvojich vtipov, lebo vždy si vymýšľaš nejaké moje plastické operácie. Tak som si myslela, že si to bola ty. Veľmi si sa mýlila. A prosím ťa, nezabij ma v tvojom delíriu. Láska, zlatičko moje, prepáč mi, Zlatko. Prisahám, že ma to veľmi mrzí. Prepáč mi. Ty mi nedôveruješ však? To je sila. A vieš, čo sa mi páči? Vieš, čo v živote chcem? Spýtala si sa ma, či sa necítim sama? Nie však, lebo ma nepoznáš preto. Upokoj sa, Zlatko, nehovor mi takéto veci. Nie, už nič nepoviem, ti nepoviem. Poďme. Jasné, už nikdy s tebou neprehovorím, nepoviem ti ani slovo, dobre? Nikdy. Poďme niekam, kde sa môžeme porozprávať. Mami, vieš čo? Pôjdem za novinármi, aby som im mohla povedať, že ty si pre mňa mŕtva. Roberta! Dobre, Santos, kráčaj. Prosím ťa, choď normálne si ťažký. Nevieš náhodou, kde by teraz mohol byť Santos? Prosím ťa. Santos, musíš dvíhať nohy. Tam je. A počkaj, Santos, Zjavne si urobil trapas a kvôli nemu nás skoro vzal všetci hliadka. vieme, že to hovoríš preto, lebo na ňoho žiarliš. Idem spať. Prestaň, Tomás. Upokoj sa. Dobre, stačí vy dvaja, prestaňte, dosť. Obaja sa kontrolujte. Si v poriadku. Čo nevidíš, že nie je? Santos. Najkrajšie dievča zo školy
Chce hovoriť. No tak, Santos, dobre, pokračuj. Poď, kráčaj. Tak, dobre. No, super. Počkaj. Ja som ti... No tak, Santos. Prestaň, Santos. Chcem s tebou hovoriť. Lupita, preboha. Aj ty už prestaň. Čo, nechápeš, že sa tak ožral kvôli tebe? Nedochádza ti to, Lupita. Poďme, Santos. Chyť sa. Bravo, Lupita. Ale čo keď sa nám vyšmykne a spadne na Dobre, schod? radšej šľap hore, Giovanni. Dobre, počkaj. Prosím, urobí ti to dobre. No tak. Nechtiac som počul tvoju hádku s Robertou. Myslím, že Roberta potrebuje nežnú ruku, čo ju bude viesť. Nesmieš pri nej strácať trpezlivosť. Ja nestrácam trpezlivosť ani s Robertou, ani s nikým iným. Viem sa kontrolovať v akejkoľvek situácii takéhoto typu a nikto nemá právo hovoriť mi, čo by som mala robiť. Nová aktuálna reportáž. Zase idú hovoriť to isté. Toto sú veľmi rozhorčené vyjadrenia, ktoré dal reportérovi náš známy podnikateľ Franco Colucci. Pán Colucci, ako sa máte? Môžem si vás požičať? Nech sa páči. Vraj ste mali za Omou Rejovou, známou speváčkou, vážne problémy. Nie, žiadne problémy. Ale hovorí sa, že tie problémy boli natoľko vážne, že prestala robiť kampaň pre vašu modnú značku. Nie, bohužiaľ musela zrušiť kontrakt kvôli jej zdravotným problémom, ale nič viac. Takže je chorá? No, myslím, že nie. Že je len prepracovaná, neviem. Je teraz v Mexiku, pane? Neviem, ale ja musím ísť do Ríma. Dobre, ďakujem veľmi pekne. To sú ale novinky. Alma Rejová je bez zmluvy so spoločnosťou Colucci a okrem toho je chorá. Lúči sa s vami Diony Gonzálesová. To nie je možné. Takže to boli skutočné vyhlásenia pána Colucciho predtým, ako nastúpil do lietadla, ktoré ho viezlo na pracovnú cestu. Ja toho prekliatého chlapa si zabijem. Upokoj sa. Zabijem ho, Alma, no tak, Alma. Zabijem ho. Okamžite ma pustí, ja ho zabijem. No tak, všetko bude dobré. Ja ho zabijem, pustí ma, pustí ma. Upokoj sa, prosím ťa. No tak, prestaň. Už ti je lepšie. No tak, dýchaj. Daj to za seba. To je ono. Dobre. A teraz plač. Slovenské znenie pre televíziu Doma vyrobilo štúdio VDSP. Spolupracovali Michail Kmeď, Martin Polakovič, Ľubica Rajčany, Dagmar Bruckmajerová, Albert